Zdravím vás, priatelia. Ako počujete, môj sused sa rozhodol prerábať byt a tak ten buchot, treskot a vrtanie budete musieť tolerovať. Sľubujem, čo sa dá, v Audacity takto trošku stiahnem. Takže naspäť k tipovaniu. Pozitívna bilancia pokračuje, obe stratégie sú profitabilné aj po ostatnom víkende. Neskutočne výkonná je stratégia číslo 2, ktorá je v roku 2024 mojou primárnou. Odkaz na obe stratégie je v popisku tohto videa. Počúvate Tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. A my nestrácame čas, ideme zanalyzovať zápas z nižšej anglickej súťaže. Dnes, teda v utorok, sa na Goughhen Group Stadium stretne 9. tím League One Leyton Orient a 8. Blackpool. Lepšiu momentálnu formu má domáci tím, na strane Blackpoolu je však pozitívna celková gólová bilancia 54-40. Leyton Orient vyhral v ostatnom zápase 1-2 na pôde 6. Oxfordu United. Toto víťazstvo upokojilo Leyton, ktorý predtým nečakane zaváhal a pred vlastným publikom podľahol pomerne nevýraznému Burtonu 1-2. Leyton Orient pomerne často inkasujú góly, ale zároveň celkom úspešne premieňajú svoje šance na góly. Štatistiky posledných 6 zápasov ukazujú, že Leyton Orient dostal gól v 5 z nich a v 6 zápasoch skórovali. Blackpool tiež prichádza po peknom triumfe 4-1 doma nad tretími vandrákmi z Boltonu. Toto v poradí druhé víťazstvo za sebou prišlo po 3 nevýrazných výsledkoch, ktorých skorovali jeden jediný krát. Ofenzíva Blackpoolu sa teda znovu zdá byť v poriadku. Pohľad na vzájomné stretnutia od roku 2001 ukazuje, že Leyton Orient vyhral jeden zápas, Blackpool 4 a zrodila sa jedna remíza. Celkovo padlo v týchto 6 zápasoch 12 gólov, pričom 3 dal Leyton a 9 nastrieľal Blackpool. Priemer gólov na zápas bol rovné 2. Nie je to síce veľa, avšak je treba vidieť značný časový rozptyl, v ktorom tieto mužstvá hrali. Predchádzajúci ligový súboj týchto tímov sa odohral v 4. kole ligy v auguste 2023 a zápas na ihrisku Blackpoolu skončil bezgólovou remízou. Ani jeden z trénerov nemá problémy s maródmi ani so zranenými hráčmi. Leyton aj Blackpool nastúpia v plnej sile. Dva motivované manšafty so slušnou formou, ktoré sa vezú na víťaznej vlne. Obaja porazili týmy z top 6 a to prispieva k ich dobrej psychickej pohode. Gólovú plodnosť dnešných súperov treba využiť. Tip na viac ako 2 góly v azijskom handicape a v kurze okolo 1,55 sa rozhodne dnes oplatí podať. Pod 1,45 to stráca hodnotu a treba nechať tak. Na útorok toľko, priatelia, ešte idem nahrávať zápas na stredu. Zároveň vydávam služobné hlásenie. Tento víkend nenahrám žiadne YouTube video, žena ma vytiahla na wellness, avšak vy nájdete všetky víkendové tipy na mojej webovej stránke vo štvrtok do obeda. Zatiaľ všetko dobré, užite útorkového dňa. Čaute.